jediný druh vo vesmíre, ktorý sa navzájom zabíja. Čo vo vás vzbudzuje tú istotu, že išlo o niečo, čo nemá racionálne vysvetlenie? Ja nemám rád podvod, ani nemám rád kopa ľudí prišli s falošnými fotografiami, rozprávaním. Nie. To považujete za okamžitý dôkaz toho, že ide o mimozemský život, alebo skôr... To je diskutabilná otázka. Čo vás vlastne k tejto téme priviedlo? Treba stále raz. Nemôžeme si myslieť, že sme dosiahli vrchol, že sme dostatočne. Ak by ste sa mali predstaviť bez tohto prívlastku, kto ste? Lebo som začal publikovať, začal som o tom rozprávať, tak sa to proste dialo. Existuje fenomén v ľudskom psyché, ktorý sa nazýva, že autosugestia. A mal som možnosť vidieť hodne lietadiel, keď som 1. augusta 68 narukoval, tak o 20 dní tu bolo veselo. Povedzte mi o tom najzaujímavejšom prípade vo vašej kariére. Ak by zajtra vyšiel nejaký neoblomný dôkaz, ktorý by vás presvedčil, že to tak nie je, boli by ste ochotní prijať ho?